Mestské informačné centrum, ktoré má ostatné roky sídlo v Dome kultúry, sa sťahuje späť do centra. Do nových priestorov sa presúva s novým názvom a ako príspevková organizácia mesta Poprad. O vzniku príspevkovej organizácie sa rozhodlo na ostatnom zastupiteľstve. Mestská informačná kancelária Poprad mesta vznikne k 1. júnu. Zriadili sme ju formou príspevkovej organizácie mesta, to znamená, bude samostatne hospodáriť a bude môcť aj podnikať, čo je veľmi dôležité. A užitočné hlavne pre návštevníkov mesta. Okrem poskytovania propagačných materiálov a informácií sa činnosť kancelárie rozšíri o predaj kníh, suvenírov, darčekových predmetov, lístkov na kultúrne a športové podujatia a map. A to všetko v nových priestoroch na námestí. Hlavným zámerom pri sťahovaní mestskej informačnej kancelárie bolo sprístupniť ju väčšiemu okruhu návštevníkov mesta. V priestoroch Domu kultúry mala svoje sídlo od roku 2008, no ešte predtým v centre mesta, a tak sa vlastne vracia späť. Prečo to trvalo niekoľko rokov, vysvetľuje primátor. Na našu obhajobu musím povedať, že naozaj sme sa venovali tejto problematike, ale viac času sme venovali predtým hľadaniu priestorov. Nakoniec sme pristúpili k tomu, že sa vraciame do priestorov kina. Na prestavbu bývalého vstupu do kina Tatran vyčlenilo mesto už skôr 36 000 eur, naposledy ďalších 24 000 na interiérové vybavenie a 33 000 na činnosť kancelárie do konca roka 2014. To sú všetky prostriedky, ktoré sa týkajú miest, odvodov, nájmu, energií, nákupu materiálu, čiže všetko, čo súvisí s fungovaním novej príspevkovej organizácie. Mestská informačná kancelária Poprad by mala otvoriť svoje brány na začiatku letnej turistickej sezóny.